Akí sú Oravci, Ňoravci, ktorí ti vdýchli život? Tesla Orava v obci, o ktorej kronikár písal už pred viac ako 5 storočiami. Dnes je už 7 000. Veľká rodina Teslákov v Nižnej, Trstenej, Oravskej lesnej, Lučenci a v okolitých družstvách, ktoré kooperujú v pridruženej výrobe. V podniku pracujú celé rodiny Teslákov, generácia tých, ktorí Teslu zakladali, i ich deti. Pozývame vás okom kamery na prechádzku vybranými pracoviskami Tesly. Sme v mozgu podniku. Oddelenie vývoja, ktorý pripravuje prvý a druhý výrobný program. Čierno-biele i farebné televízne prijímače, displeje, zobrazovacie jednotky, televízne prevádzače, vychyľovacie jednotky pre farebné obrazovky, merasiu techniku pre vlastnú výrobu. To všetko na súčasnej európskej úrovni. Sledujeme prípravu na vysielanie teletextu. Čo nevidieť, budeme na obrazovke listovať ako v knihe a zbierať informácie pre dennú potrebu. Digigraf. Do pamäti počítača stačí vložiť číselné informácie o budúcej doske plošného spoja a Digigraf perfektne, precízne, bez únavy realizuje zadanú úlohu. Módnu líniu výrobkov Tesly Orava určujú výtvarníci, dizajneri. V súčasných intenciách, keď obal predáva, otázka dizajnu výrobku je veru nezanedbaniteľná. Práca našich výtvarníkov, dizajnérov nesmie stratiť kontakt so svetom. Sme v typovej skúšobni. Tu skladá nový výrobok svoju maturitu. Pícha Tesly Color Oravan, prenosný farebný prijímač s obrazovkou o uhlopriečke 32 cm, výrobok, na ktorý čaká obchod i zákazník. Tu prebieha jeho skúška spoľahlivosti, merajú sa parametre, zisťuje sa odolnosť pri doprave a skladovaní. Už takmer 10 rokov stimuluje puls života Tesly výpočtové stredisko. Zbiera údaje, analyzuje a diriguje činnosti, ktoré zamestnávali desiatky ľudí. Spočítava výplaty, ale vie i o každom odpore v sklade. Stovky programov, stovky problémov a práve počítač ich pomáha riešiť. Bez neho sa dnes už taký zložitý a náročný výrobný proces, aký je v Tesle Orava, veru, že nezaobíde.
Keď sa rozhodovalo o nákupe licencie na farebné obrazovky od firmy Toshiba z Japonska, figurovala v dohode Tesla Orava s nie práve jednoduchou úlohou. Vyrábať pre finalistu Teslu Rožňov vychyľovacie jednotky. Skúsenosti tu už boli, z vychyľovačiek pre čierno-biele obrazovky. No teraz bola problematika o stupeň náročnejšia. Konvergencie. Tri katódové lúče sa musia stotožniť. Tesla Rožňov je náročný partner. Okrem konvergencií tu bude hrať úlohu geometria a celkové prevedenie. Druhý výrobný program mal mať stabilizačný charakter vtedy, keď stagnoval predaj čierno-bielých televízorov. Začínali sme s prevádzačmi. Dnes je ťažisko tohto programu vo výrobe displejov a zobrazovacích jednotiek. Súčasné nároky na displeje neustále narastajú, a to nie len čo do objemu výroby, ale čo do náročnosti prevedenia. Displej nie len, že vypisuje údaje, ale kreslí grafy. To všetko by mal dokázať zobraziť už i farebne. Je to náročná výroba na prístroje i kvalifikáciu. Testovať takéto zariadenie môže len program počítača. Sme v skrinkárni podniku. Nie je to tá najmodernejšia technológia, ktorú pozná svet, ale napriek tomu i tu je na čo sa dívať. Ako s oblátkami sa pohráva s budúcimi plášťami televíznej skrinky formátová píla. Preglejku nahradila domáca drevotriesková doska, no povrchová dýha zostáva zo vzácnejších drevín. Stupeň mechanizácie je tu vysoký. Na dielni stretávaš len pár ľudí a hromady uložených plášťov. Staručký Lebring ešte dokáže držať tempo, i keď čo nevidieť, nový by mal zaklopať na dvere. Povrchovo upravené narezané plášte, to sú stavebnice pre pracovité ruky žien, ktoré kompletujú všetky tie lišty, nožičky, uholníky a iné potrebné detaily do konečnej podoby skrinky.
Na záver len drobné kozmetické úpravy a skrinka putuje na montáž. Predvýroba. Aj tu sa rodí skrinka, len jednoduchšie ako v skrinkárni. Chýbajú nástroje, vhodné lisy a hlavne perfektné povrchové úpravy pre väčšie formáty obrazoviek. Tento pokojný obrázok, už čo nevidieť, bude patriť do kroniky závodu. V listovni nastupuje robotika, ktorá vyrieši nie jeden problém predvýroby, hlavne nedostatok pracovníkov a rizikové faktory, ako sú hlučnosť a namáhavá, stereotypná, často i nebezpečná práca. Za skutočný úspech posledných rokov pokladáme zavedenie vlastnej výroby verejných dielov. Toto srdce televízora, ktoré spracováva signály až do 900 MHz, sme dovážali prevažne z Juhoslávie a Maďarska. Oravskí vývojári vďaka piešťanským MOSFET tranzistorom pripravili kanálový volič, ktorý je dnes považovaný za najlepší v štátoch Rady vzájomnej hospodárskej pomoci. Má vysokú citlivosť, selektivity vyhovujúce požiadavkám noriem, a čo je hlavné, jeho výroba zbavila Teslu závislosti na dovozoch. Vysoká mechanizácia pri výrobe zostavy i poloautomatické ladiace a opravárske pracoviská dávajú záruku vyrovnaných výsledkov. Nápadne poklesla poruchovosť VF dielov na vostavbe televíznych príjimačov a priaznivé sú i ohlasy zo servisu. Stabilným exportným artiklom je prenosný čierno-bielý televízny prijímač. Či už to bol satelit, Pluto alebo dnes vyrábaný Merkur, ich produkcia bola vždy nedostatková na domácom trhu. Veľkou devízou Merkura je prevádzková spoľahlivosť, ktorá dosahuje skutočne svetové parametre. Veď 5 až 7 tisíc hodín medzi poruchami, to už sú roky bezporuchovej prevádzky u zákazníka. Pre nastavenie a kontrolu čierno-bielých aj farebných televíznych prijímačov má podnik vlastné vysielacie centrum. Dramaturgicky je to jednoduché, no monoskopy, mreže, farebné pruhy a všakovaké iné obrazce musia byť nastavené s kozmickou presnosťou. Zrejme preto vysielače patria do starostlivosti kontrolného merného strediska.
Dopravníky zo všetkých strán zvážajú materiál pre finálnu montáž stolných farebných televízorov. Práve ich výroba je ťažiskom oravskej produkcie. To bola centrálna myšlienka smernice pre 7. 5 ročnicu a Tesle Orava sa ju podarilo naplniť i prekročiť. Vyše 500 000 farebných televíznych príjimačov sa stalo skutočnosťou. Medziročný rast bol rekordný v roku 1984, keď ich produkcia narástla na 60 000 a dnes sa blíži k číslu 200 000 farebných televíznych príjimačov za jeden rok. STčko, ako dôverne Tesláci tento televízor volajú, dostalo meno od semitroidného vychyľovacieho systému licenčnej 110-stupňovej obrazovky. Tento spôsob vychyľovania umožnil také riešenie rozkladových obvodov, ktoré ušetrilo ďalšie vaty elektrickej energie a štátna skúšovňa za túto, ale aj iné prednosti, muž v čase zrodu pridelila prvý akostný stupeň. Právom. Kvalita obrazu dáva zabudnúť na pionierske roky rozvoja farebnej televízie a patrí k štandardnému vybaveniu československých domácností. V mutáciách s diaľkovým ovládaním plnili exportné úlohy a pre obohatenie trhu je vyrábaný s obrazovkou o uhlopriečke 56 cm ako Color 424. Precízna montáž, dokonalé nastavenie, 48 hodín zahorovania a dôsledná kontrola dávajú tomuto výrobku do vienka kvalitný obraz, verný zvuk a vysokú prevádzkovú spoľahlivosť. To sú vlastnosti, pre ktoré si televízor Color 110 ST získal dobré meno na domácom trhu. Štrukturálne zmeny v 8. 5 ročnici a ďalšom rozvoji podniku smerujú k zníženiu výroby čierno-bielých televíznych príjimačov. O to viac sa bude rozvíjať výroba farebných televízorov a v nie nepodstatnej miere aj výroba displejovej techniky. V investičných akciách sa sledujú a podporujú tieto cieľové zámery. Na rok 1986 je pripravovaný nábeh nového typového predstaviteľa farebného televízneho príjimača Color 416 a následne s mutáciami Color 419, Color 425 a Color 423. To bude ucelená paleta nových stolných farebných televíznych príjimačov, z ktorých napríklad Color 423 bude už v ladiacom agregáte využívať na päťovú syntézu. Žiada sa nám povedať, že koncepčný vývoj má už v štádiu funkčných vzoriek Color 428, čo je plnohodnotný predstaviteľ farebného televízneho príjimača 4. generácie. Dva zvuky, stereozvuk, teletext a iné pristupujúce funkcie tu už budú samozrejmosťou. I v kategórii prenosných farebných televízorov dôjde k náhrade obľúbeného Oravanu Colorom 332, vybaveným diaľkovým ovládaním a napäťovou syntézou. Nuž, perspektívy sú jasné, ide len o to, aby výrobcovia súčiastok nestratili kontakt s vývojom vo svete a Tesle Orava stačili kapacitne. Amistar. Technológia síce nakúpená, ale znamenajúca rozhodný krok na ceste prípravy integrovaného výrobného úseku. Montážna dielňa, z ktorej sa vytráca robotník a nastupujú automaty riadené elektronikou vo všetkých funkciách. Špičkoví odborníci pripravia výrobu, ktorá nahradí ľudské ruky na nekonečných operáciách osazovania dosiek plošných spojov. Automat si súčiastky vytriedí i pripraví do zásobníkov. A čo je hlavné, osadí len dobrú súčiastku a tam, kde patrí. Nakoniec si svoju finálnu realizáciu kontrolným programom počítača preverí. Nuž, toto sú tie skutočné progresívne cesty k zvyšovaniu produktivity ľudskej práce.
Otecla Orava máva aj dni sviatočné. S cieľom zablahoželať dosiahnutým výsledkom prichádzajú zástupcovia nadriadených orgánov. Prichádzajú stranickí a dvorársky funkcionári, zástupcovia štátnej správy. Je to radosné bilancovanie, keď výsledky tak presvedčivo hovoria o statočnej práci kolektívov, ktoré nie vždy v ideálnej situácii dokážu plán naplniť i prekročiť. Červená zástava ministra elektrotechnického priemyslu za víťazstvo v rezortnej súťaži je skutočným sviatkom Teslákov. Je chvíľou zastavenia sa nad reťazou úloh, na ktorej konci je výroba tovaru za takmer 2,5 miliardy korún. Je to mozaika splnených desiatok, ba možno stoviek ekonomických ukazovateľov a každý z nich váži kroky veľkého oravského závodu. Vďaka všetkým tým, ktorí sa denne ponáhľajú k svojim strojom, k rysovacím doskám, do laboratórií i do pomocných prevádzok. Nuž, taká je Oravská Tesla v roku 1985.